Vytačaj tú nohu zadnú. Tak, tak, vytačaj ju. Vytačaj ju. Poď, poď. Pravá. Dobre, stop, stop. Vy ste nenáči, vajčaci. Poďte do sprchy. Dneska to bolo slabé. Chlapci. Ty čo? Ty dnes nejak nesi vo svojej tejto formičke. Absolutne. Nevadí. To sa stáva. No a vy už dnes máte padla, nie? Ale kde? Čo si? Nie? Nie, prídu sem toto fotiť nejakú túto baletku. Fotiť baletku, hej? No, do trenčianskeho hlasu. Vieš, a potrebovali telocvičňu. A mňa? Ty kokos. Takže ja tiež neviem, že prečo ju nefotia niekde v tejto tanečnej sále, vieš, pred zrkadlom, normálne v týchto papučkách. No, ale tak hovorili, že chcú nejaký kontrast a ja mám byť ten tvrdý. Jasne. Inak toto je tak typické. Tak typické, že vieš, všetci si myslia, že box to sú len rány, údery. No, ale však my vieme, o čom to. A ja, počuj, ja nemám nič proti baletkám. Ja som dokonca aj s jednou chodil. A ona vždy tak ku mne pricupkala, že hej, hej. Jasne. Takže mne sa páčia ženy s týmito, s malými nohami. Hej, mne tiež. Majte sa, musím ísť. Čau.